Pani Ložníková, aké trendy sú v plesovej móde tento rok? Tak pri tej plesovej móde trošička sa ten trend tak akože zjednodušuje, aj keď tam veľmi ťažko hovorí o nejakých takých konkrétnych trendoch, ale naozaj sú tie šaty už menej proste také veľmi do šírky, ale zase na druhej strane na určité niektoré tie podujatia alebo plesy sa to znesie, ale v v tom svetovom ponímaní ide skôr, že sa trošička tie šaty zjednodušujú. Čipka je tam stále a aj keby nebola, ja od nej nikdy neupustím, takže tá čipka sa tam myslím, že vyskytuje, ale vrajím, je to skôr také, troška sa snažia tie šaty už ísť do takého trocha moderná, naozaj s nejakým takým technickým prvkom, aby boli riešení, aby to nebolo také prvoplánovo nejaké dobové alebo niečo také, takže skôr naozaj taká tá technickosť alebo taký nejaký trocha minimalizmus sa vkráda aj do tých večerných šiat. Takže troška naozaj sa upúšťa už od takých tých veľkovýpravných krinolín, áno. Čo sa týka farebnosti, je nejaká konkrétna farba, alebo je to nejaké široké spektrum? Tie farebné spektra sú naozaj také bohatšie. Ono zase sa vrátili také tie bordové a zelené, zase úplne odišli nejaké také fialové odtiene, čiže ono je to naozaj, tá farebnosť sa viac menej nejako extrémne nemení, niektoré farby troška tak ustúpia a potom sa znova vrátia, takže naozaj teraz aj u tých mnohých modných tvorcov sa už aj minulý rok, ale aj tento rok sa veľmi vrátila tá bordová, ktorá naozaj teraz dlhé roky bola taká trocha zaznávaná pri tej večernej mode. A ja si myslím, že na ten večer vždy veľmi pekne vyznejú troška také síte, ťažšie farby. Samozrejme, aj tie pudrové, hoci málo komu sa to hodí, ale pre mňa určite to gro tvoria také tie síte tmavé, čiže povedzme takáto výrazná tá Royal Blue, nejaká pekná zelená, bordová, červená síta. Ale naozaj tam tá farebnica je tam naozaj úplne bohatá. Komu sa hodí tyrkysová, kľudne si môže dať tyrkysovú, lebo pri tých večerných šatách skôr záleží od takého toho strihu a možno skombinovať, teda ak je výrazná farba, jednoduchší strih a nejako takto proste vykombinovať, aby tie šaty nepôsobili nejako prehnane, lebo naozaj skôr menej je viac. Spomínali ste teda rozličné strihy. Mňa by celkom zaujímalo, že či sa na ples hodí nejaký veľký výstrih, či už vpredu alebo vzadu, alebo nejaké rásporky na šatách. No čo sa týka toho výstrihu, tak práve tá večerná móda tomu dovoluje aj ženám v rokoch, alebo jednoducho, aby ten výstrih tam k tým šatám patrí. Jednoducho buď vpredu, buď vzadu, alebo aj vpredu, aj vzadu, pokiaľ sú tie šaty dlhé, je to večerná roba, tam naozaj sa hodí trošička ten dekolt odhaliť a naozaj záleží to od tej nositeľky, od typu šiat, aké sú. Rásporky, to už je také troška diskutabilné, ale v zásade aj to, keď to zase vykompenzujeme povedzme dlhým rukávom alebo niečím takým, jednoducho vždycky treba odhaliť len jednu vec. Je lepšie teda jednu vec ako všetko. Dobre, ešte na záver by ma celkom zaujímalo, možno, že aj naše čitateľky, že či pod plesovú róbu sa hodí podprsenka, nohavičky, keď je teda tá róba alebo tie šaty sú nejaké obtiahnuté alebo sú možno z nejakého takého priesvitnejšieho materiálu, že ako to vtedy má tá dáma riešiť? No tak asi tak priesvitný materiál by nemal byť, aby teda prišla pani na ples a bolo by kompletne všetko vidieť, ale ja si myslím, že v dnešnej dobe naozaj sa už aj to spodné pradlo dá celkom dobre zohnať nejaké bešvové, telové, jemné, že naozaj sú niektoré večerné šaty, v podstate robili sme aj my také, kde sa naozaj tie nohavičky nedali dať. Je to na nositeľke naozaj, keď to ona zvládne. V podstate môže to byť také tajomstvo, že či sa tam tie nohavičky alebo nie sú, alebo sú proste len troška nižšie stiahnuté. Niekedy tie výstrihy vzadu bývajú naozaj pomerne hlboké. Ale ako som už spomínala, myslím si, že v dnešnej dobe dá sa všeličo zohnať. Naozaj to spodné prádlo také takmer neviditeľné, takže to sa dá určite nejako vyriešiť. Ďakujem.